Od tragickej udalosti v Bani Handlová uplynulo už 13 rokov. Na baníkov a banských záchranárov, ktorí sa už nikdy nevrátili domov, spomíname 10. augusta. Tento deň schválila v roku 2010 Národná rada Slovenskej republiky ako deň obetí banských nešťastí. V skorých raných hodinách si prišiel uctiť pamiatku obetí banských nešťastí poslanec Národnej rady Slovenskej republiky a predseda Trenčianskeho samosprávneho kraja Jaroslav Baška. Biele ruže, ktoré sa stali symbolom spomienky, položil k pamätníku na ulici 29. augusta v sprievode poslancov Národnej rady Slovenskej republiky Roberta Fica a Richarda Takáča, primátorky mesta Handlová Silvie Gruberovej a ďalších. Tento región vyrastol na baníkoch, práve na baníkoch. Je to veľmi ťažká robota, náročná a veľmi nebezpečná práca, ktorá naozaj priniesla veľmi veľa obetí, ale myslím si, že práve bez toho baníctva by tento región nebol. Keď Prievidza bola malá dedina, malé mestečko, to isté aj Handlová a ďalšie obce tu v tomto okrese, a myslím si, že práve tú prácu, ktorú odrobili tí ľudia, tí baníci, aj ktorí už nie sú medzi nami, je dôležité takýmto spôsobom si pripomínať a vďačiť takýmto spôsobom, keď tu donesieme aj k tomuto pamätníku tie biele ruže, ale aj potom na cintorín blízky, ktorý tu je v Handlovej, by sme si mali vážiť práve tú prácu, ale aj tie životy a to zdravie tých baníkov, ktorí postavili tento región. Krátko po 9. hodine ráno sa na Handlovskom cintoríne stretli zástupcovia hornonitrianskych baní Prievidza a banskí záchranári. Pamiatku všetkých zosnulých baníkov si uctili pri pamätníku obetiam banských nešťastí na Hornej Nitre. Za zvukou zvonov presne o 9:30, kedy sa pred 13 rokmi baníci z podzemia naposledy spojili s povrchom, položili kyticu bielých ruží k pamätníku na ulici 29. augusta. Z tých chlapov, 20 chlapov tam zahynulo a 17 ich som osobne poznal, s 10, 12 som bol veľmi dobrý kamarát, takže sa to vracia. Práca v baníctve vo všeobecnosti je riziková, takže takéto veci v histórii vždy sa stávali, bohužiaľ, a ani do budúcna sa to nedá nikdy vylúčiť, takáto nejaká záležitosť, samozrejme nie v takomto rozsahu, ale treba povedať, že musíme sa vyhýbať takýmto veciam. Je Deň bielých ruží, je pamätný deň obetí banských nešťastí. Každopádne si to treba pripomínať. Pamiatku obetí banských nešťastí si do poludnia uctili pietnou spomienkou i v okresnom meste. K soche baníka na ulici Andreja Hlinku položili biele ruže predstavitelia mesta Prievidza, členovia hornonitrianskeho baníckeho spolku, zástupcovia prievidských denných centier. Spomienkový deň pokračoval o 6. hodine popoludní, kedy sa pri pamätníku na ulici 29. augusta v Handlovej stretli zástupcovia slovenského parlamentu a vlády, členovia čestnej stráže prezidentky Zuzany Čaputovej, zástupcovia Trenčianskeho samosprávneho kraja hornonitrianskych baní Prievidza, hlavnej banskej záchrannej stanice v Prievidzi, členovia Združenia baníckych spolkov a cechov Slovenska, Banského úradu, zástupcovia miest a obcí Hornej Nitry, zástupcovia štátnej správy, okresných a mestských organizácií a všetci, ktorí si chceli uctiť pamiatku zosnulých baníkov. Je to pripomienka na všetky banské nešťastia, nielen tu na Handlovej, ale po celom Slovensku a principiálne, dá sa povedať, aj na všetkých baníkov sa tým myslí na celom svete, ktorí pri výkone svojho povolania, či pri záchrane alebo pri výkone svojho povolania zahynuli, položili svoje životy. To baníctvo tu má obrovskú vyše storočnú históriu a je späté s tou tradíciou. Aj keď by to baníctvo navždy odtiaľ to odišlo, tak tá Handlová tým bude žiť, tou tradíciou bude žiť. No a to nešťastie, ktoré sa to udialo, sa stalo týmto ľuďom, ktorí tu nám bývajú, a tých sa to asi najviac dotkne. Ja si myslím, že je to niečo tak silné pre Handlovú, že to by malo ďalej sa v tom pokračovať. Aj keby už tu nám to baníctvo úplne zaniklo, tak si pripomínať týchto ľudí musíme, a ja si myslím, že je to veľmi pekné, že v takto hojnom počte sa vždy tu na každý
manažérov stretávame. Banické remeslo má na Slovensku dlhú tradíciu a prinieslo svojho času aj veľký ekonomický rozmach. Žiaľ, táto práca je veľmi náročná a žiaľ, aj tento deň si pripomíname tragédie baníctva aj v tohto regiónu a na Slovensku. Ale určite je dôležité, aby sme zotrvali v úcte a v pamiatke vôbec celému remeslu, ale hlavne padlým baníkom, ktorí zahynuli pri výkone svojho povolania a taktiež v súcite so všetkými pozostalými. Dnes si pripomíname 13. výročie baňskej tragédie, pripomíname si jednak statočnosť, odvahu, nezlomnosť a bojovného ducha baníkov a ja verím tomu, že si túto ťažkú spomienku napriek všetkej tej bolesti a ranám osudu budeme ešte dlho pripomínať. A prečo? Pretože baníctvo je vyše 112 rokov súčasťou našej handlovej a jeho tradície si myslím, že ešte mnohé desaťročia nezaniknú. Stále je tu silná komunita baníkov a história, ale aj moderná doba hovorí, že stále tejto tradícii sme verní, stále máme čo ponúknuť a pokiaľ to nebudú bane a uhlie, tak minimálne to budú tie nádherné pesničky, Banská súdržnosť, múzeum, možno skanzen, jednoducho to, čo nám bude pripomínať, čo handlovú kedysi vybudovalo a čo pomohlo aj k rozvoju celého Slovenska. Slovenské nemocnice roky bojujú s nedostatkom zdravotníckeho personálu, rovnako tak aj Bojnická. V súčasnosti zamestnáva 164 lekárov, dlhodobo však chýbajú lekári rôznych špecializácií. Voči normatívam nám momentálne v nemocnici chýba 23 lekárov. V niektorých špecializáciách je tá situácia, že by som ju nazvala, že až kritická. Že napríklad máme diabetológiu, kde teraz lekára nemáme. Máme len lekára, ktorý nám zabezpečuje konziliárne vyšetrenia v nemocnici. A máme napríklad odbornosť traumatológiu, čo je teda veľmi dôležitý odbor pre región Hornej Nitry, kde nám chýbajú traja traumatológovia. Podobne je to aj v onkológii, kde teraz pracujú dvaja lekári. Nemocnica chce tento odbor do budúcnosti posilniť. Aj toto sú dôvody, prečo má zverejnené ponuky pracovných miest pre lekárov. Zároveň berie zreteľ na fakt, že niektorí lekári sú v dôchodkovom veku alebo môžu odísť na iné pracoviská. Čiže my už myslíme napríklad na to, aby sme ich nahradili. Takáto situácia je napríklad na infektológii. Máme šikovného, skúseného infektológa, ale je už v dôchodkovom veku a hľadáme dlhodobo lekára, ktorý by sa tomuto odboru venoval. Sú však aj oddelenia, kde pracuje veľa mladých lekárov. Príkladom je interné oddelenie. Máme skutočne veľmi nízky vekový priemer. Je tam množstvo mladých lekárov neatestovaných. Čo je teda veľká výzva pre pána primára interného oddelenia a pre tých atestovaných, ktorých je tam málo, že skutočne vzdelávať tých, ktorí sú ešte len v tom procese získania tej špecializácie v tom odbore. Dôvodom hľadania lekárov je i modernizácia a rozvoj nemocnice. V pláne je vybudovanie nového internistického pavilónu, kde by mali byť špecialisti, ktorých teraz zdravotnícke zariadenie nemá. Napríklad endokrinológ, reumatológ, hepatológ a tak ďalej. To znamená, že v tej ponuke tých pracovných miest hľadáme aj lekárov alebo absolventov lekárskych fakult, ktorí by do budúcnosti mali záujem o špecializačný na štúdium v týchto odboroch. Pacienti sa ale nemusia obávať, že v nemocnici im neposkytnú zdravotnú starostlivosť pre nedostatok lekárov. Určite sa nemusia báť. Tá zdravotná starostlivosť určite je zabezpečená. Nájsť však nových lekárov jednoduché nie je. Bojnická nemocnica nie je jedinou na Slovensku, ktorá má vypísané ponuky na takéto pracovné pozície. Atraktivita tých zdravotníckych zariadení je rôzna. Lekári sa rozhodujú nielen podľa platových kritérií, ale aj podľa toho, že kde dostanú akú možnosť rastu. A hlavne aj podľa toho, že v akom pracovnom prostredí budú pracovať.
absolútne bezkonkurenčné pre lekárov sú ponuky z Čiech a z Moravy, čo je relatívne blízko. Slovenskí lekári ovládajúci cudzie jazyky majú dvere otvorené aj v ostatných európskych štátoch. Sme tu na konkurenčnom prostredí, využívame teda všetky spôsoby a konkrétne na túto, môžem to nazvať aj kampaň hľadania lekárov, nám už nejakí lekári zareagovali. Na nedostatok lekárov reaguje aj rezidentské štúdium, ktoré podporuje Ministerstvo zdravotníctva. Ide o vzdelávanie v kategórii všeobecný lekár, pediater a ponovom aj pre ostatné špecializácie. Čo sa našej nemocnice týka, tak máme záujemcovo rezidenčný program v odbore všeobecné lekárstvo predovšetkým. Hej? Čiže nielen do univerzitných nemocníc chodia títo ľudia, že by tam chceli absolvovať rezidenčný program, ale úplne v pohodlne ho môžu absolvovať aj u nás, lebo v rámci rezidenčného programu sú presne dané pracoviská, ktoré vlastne ten daný absolvent, mladý lekár musí odcirkulovať, na ktorých musí pracovať, presne dané obdobie a my toto vieme na 99% zabezpečiť. V rámci zvyšovania bezpečnosti na miestnych cestách Prievidzka samospráva postupne osvetľuje priechody pre chodcov. Má to zabezpečiť väčšiu viditeľnosť chodcov. Osvetlený je už aj priechod na nábreží svätého Cyrila. Od 8. augusta je to vlastne zrealizované, spustené. Osvetlenie tam funguje. Práce zrealizovala spoločnosť technické služby mesta Prievidza. Výdavok na túto investíciu bol 5500 eur. Investícia bola hradená z mestského rozpočtu. Pre osvetlenie priechodu boli navrhnuté a vyrobené špeciálne LED svietidla. Pôvodne navrhnuté projektové riešenie bolo však potrebné trochu zmeniť. Pretože pôvodne mali byť stĺpy osadené na oboch stranách vozovky a vlastne s týmto nesúhlasila vodárenská spoločnosť, čiže potom sa to menilo technicky tak, aby bolo možné osadiť tie svietidlá iba na jednu stranu vozovky, respektíve tie konštrukcie, na ktorých sú svietidlá. Čiže opäť sa aj v tejto lokalite zvyšuje bezpečnosť cestnej premávky a veríme, že to prospeje k tomu, aby sa tam nestali nejaké autonehody. V týchto dňoch sa začínajú práce na projekte stavebných úprav pre rentgenologickú ambulanciu v poliklinike v Novákoch. Museli sme čakať, aký typ rentgenu to bude a na základe toho sa robí projekt na prerábky tu v tomto priestore, aby všetko splňal, všetky kapacity a bude mesto prerábať tieto priestory, aby sme mohli tento rentgen spustiť. Finančné prostriedky na zakúpenie moderného rentgenu vyčlenila zo svojho rozpočtu Trenčianska župa. Táto ambulancia je spádová pre približne 26 obcí na Hornej Nitre, čo je približne 35 tisíc obyvateľov. Preto sme hľadali možnosti, ako pomôcť situáciu vyriešiť. Trenčiansky samosprávny kraj vyčlenil zo svojho rozpočtu na nákup rentgenu 100 tisíc eur. Ambulanciu bude personálne zabezpečovať nemocnica s poliklinikou Prievidza so sídlom v Bojniciach, ktorá je v zriaďovateľskej pôsobnosti Trenčianskeho samosprávneho kraja. Výťazom elektronickej aukcie na nákup rentgenu je spoločnosť Medix Ray. V Novákoch bude najnovší digitálny systém klasickej koncepcie, to znamená so elevačným stolom, to je stôl, ktorý dokáže chodiť hore a dolu, s klasickým žiaričom, ale s dvomi digitálnymi detektormi, ktoré nahradia klasickú filmovú prevádzku z predchádzajúceho rentgenu. Výhoda je v tom, že obraz vzniká čisto digitálne, bez použitia chemikálií, bez použitia filmového materiálu, čím sa šetrí životné prostredie, šetria sa náklady, pretože ten obraz je reprodukovateľný, to znamená, že vy urobíte na tom digitálnom detektore obraz, ktorý odíde lekárovi na popis a ten detektor je znova pripravený prijať ďalší obraz. Ambulancia bude vysunutým pracoviskom Bojnickej nemocnice. Tá ho zastreší odborným personálom.
Ten obraz síce vznikne tu, ale následne šifrovaným spôsobom odíde do bojnickej nemocnice, kde bude popísaný a následne bude zase vrátený sem na server, kde bude uložený v zmysle platnej legislatívy ďalších 20 rokov. Termín spustenia rentgenu do prevádzky je približne týždeň po dokončení prípravných prác, čiže stavebných úprav a rozvodov energií. Polikliniku v Novákoch v najbližšom období čaká aj ďalšia investícia. Sme podali projekt na ministerstvo zdravotníctva a z eurofondov nám bol schválený nenávratný finančný príspevok v zhruba vo výške 800 000 eur. Spolufinancovanie mesta je vo výške 5% z celkových nákladov rekonštrukcie. Priechody prechodcov na komunikáciách si vyžadujú pravidelnú obnovu. V Handlovej začali premaľovávať existujúce priechody 2. augustový týždeň. S tým, že sa maluje približne 30 týchto priechodov, je to hradené v podstate z rozpočtu mesta Handlova, je to približne 3000 eur. Premaľovanie vodorovného dopravného značenia realizuje firma značenie.sk. Práce by mali byť ukončené v priebehu jedného týždňa v závislosti od klimatických podmienok. Poprosíme teda všetkých chodcov, aby aj využívali práve tieto chodničky. Stále sa stretávame aj s témou, že v podstate v centre mesta je využívaný aj taký kamenný chodníček od binárnych hodín až k nášmu kostolu, ktorý prezentuje takú tú historickú v podstate líniu. Chodník z mačacích hlav si s priechodom prechodcov zamieňajú obyvatelia mesta pomerne často. Chcel by som upozorniť na nebezpečnú situáciu. Mnohí chodci si myslia, že dlažobná okrasná cestička slúži ako priechod prechodcov a veľakrát sa mi stalo, že sa ľudia ani len nepozrú, či ide nejaké auto. Je to nebezpečné. Buď tam ten priechod treba urobiť oficiálny, alebo zrušiť chodník, aby si ho ľudia neplietli s priechodom prechodcov. Neslúži táto kamenná cestička ako priechod prechodcov. Je to pre nich nebezpečné. Hneď o 5 metrov ďalej je už teraz aj pekne vyznačený opätovne nový priechod prechodcov, takže poprosíme obyvateľov, aby využívali tie priechody, ktoré sú vyznačené. Vplyvom banskej činnosti dochádzalo od roku 1985 medzi Novákmi a Košom k poklesu povrchu. Terénne depresie sa postupne plnili povrchovou a podzemnou vodou. Časom vznikli rozsiahle územia mokraďového charakteru, kde rýchlo našlo svoj domov mnoho druhov rastlín a živočíchov. Mokrade vzniknuté banskou činnosťou však v porovnaní s inými nepodliehajú ochrane podľa ramsarských dohôd. Naopak, v súvislosti s vládou nariadeným ukončením ťažby uhlia im hrozil zánik. Aktuálne pripravujeme plán likvidácie bane Nováky, ktorého súčasťou musí byť aj revitalizácia územia dotknutého banskou činnosťou. Našim cieľom je zmierniť negatívne dopady banskej činnosti pri súčasnom zachovaní mokraďových biotopov. Po 25 rokoch úsilia o záchranu mokradi sa bane teraz nechcú podieľať na ich likvidácii. Z banského zákona však vyplýva našej spoločnosti povinnosť územie dotknuté banskou činnosťou rekultivovať. To by znamenalo mokrade zasypať inertným materiálom, uskutočniť na ni technickú a biologickú rekultiváciu a následne ich prinavrátiť na poľnohospodárske využitie. Týmto zásahom by Horná Nitra definitívne prišla o tieto vzácne biotopy. So žiadosťou o pomoc pri ochrane mokradi sa bane obrátili na ministra životného prostredia a príslušné štátne inštitúcie. V závere apríla tohto roka iniciovali spoločné rokovanie zainteresovaných orgánov a inštitúcií k téme ochrany mokradi. V máji skompletizovali pre okresný úrad v Trenčine potrebnú dokumentáciu na vydanie rozhodnutia na ochranu mokradi. Koncom júna vydal úrad rozhodnutie platné pre všetky mokrade, ktoré vznikli banskou činnosťou v katastroch Novák a Koša. Okresný úrad Trenčín vydal rozhodnutie, ktorým vydal nesúhlas so zmenou stavu týchto mokradí. A tieto mokrade teda zostanú zachované. To znamená, že nie je možné ich zasypať, odvodniť a následne rekultivovať. Územie oboch týchto mokradí je chránenou a migračnou a hniezdou lokalitou vzácnych ohrozených a chránených druhov živočíchov. Predovšetkým sú to vtáky, ale sú tu aj iné druhy živočíchov, napríklad druhy európskeho významu, ako je bobor a vidra. Ďalej obojživelníky, napríklad spomeniem hrabavku škvarnitu, ktorá je tiež chránená. A najmä tie vtáky, každý rok sa zvyšuje počet vtákov, ktorý tu bol zistený.
teraz je to vyše 182, z toho je asi 70 hniezdiacich a ďalších 15 je asi pravdepodobne hniezdiacich. Predpokladáme, že časom, jak sa to ešte rozšíri a proste ustáli, tak ten počet druhov ešte bude stúpať. Sú tu ďalšie potenciálne druhy, ktoré by tu mohli hniezdiť a ktoré by mali tu priestor na realizáciu. Okresný úrad v Trenčíne pri vydaní rozhodnutia zohľadnil stanovisko štátnej ochrany prírody, ktorá so zasypaním mokradí nesúhlasila. Ich záchranu považujú ochranári za veľký úspech. Toto je prvý krok, že sa podarilo zabrániť zlikvidovaniu tých mokradí. Avšak ukončením ťažobnej činnosti prestane byť lokalita zásobovaná vodou v takej miere, ako bola, že prietok toho potoka ťakov sa zníži a hrozí, že teda tie mokrade sa budú postupne vysýchať, hlavne v týchto extrémnych klimatických podmienkach. Avšak nezaniknú úplne, pretože niekde sú tak hlboké, je zistené, že až 17 metrov hĺbka niekde dosahuje, takže oni úplne nevyschnú nikdy. Na úlohu štátnej ochrany prírody teraz bude hľadať financie na to, aby sme nejak zabezpečili prívod vody do týchto mokradí, čo bude veľmi ťažká úloha v súčasnej situácii. Štátna ochrana prírody pripravuje projekt na vyhlásenie mokradí do niektorej z kategórií chránených území. Mokrade sú najväčšou vodnou plochou na území Hornej Nitry. Ochranári predpokladajú, že Laskársko-Metrboská mokrať sa postupne rozšíri na plochu 80 hektárov. Mokrade sú významným miestom pre pozorovanie vtáctva. Majú potenciál pre rozvoj cestovného ruchu, rekreácie a cykloturistiky. Mesto Handlová, Hornonitrianske Bane Prievidza a Združenie miest a obcí Hornej Nitry organizujú aj tento rok regionálne oslavy Dňa baníkov. Program začína už piatok 2. septembra, bude pokračovať 3. aj 4. septembra. To je taká novinka, že bude trojdňový program. S tým, že v piatok v podstate začíname tradične o 13. hodine kladením venčekov na mestskom cintoríne pri pamätníku obetiam banských nešťastí na Hornej Nitre. 15 minút pred 3. popoludní je vo vonkajšom areáli Slovenského banského múzea naplánované odhalenie pamätného kameňa, ktorý je venovaný 112. výročiu ukončenia ťažby uhlia. V podstate v septembri 2021 sa vyťažili posledné tony uhlia v Handlovskej bani. Počas tohto obdobia bolo v Handlovskej bani vyťažených viac ako 82 miliónov tón uhlia. Program bude pokračovať v obradnej sieni Mestského úradu oceňovaním plaketami za rozvoj baníctva na Hornej Nitre 2022. V piatok nemôžeme vynechať ani slávnostnú svätú omšu v kostole svätej Kataríny. No a na tú sobotu je nachystaný taký program tiež už tradičný, s tým, že bude deň otvorených dverí v Slovenskom banskom múzeu. O 9. budeme mať banickú špacírku a potom samozrejme bude veľký program aj na námestí baníkov. Okrem tradičného banického jarmoku bude na námestí bohatý kultúrny program. Kultúrno-hudobný program na námestí baníkov v rámci regionálnych oslav Dňa baníkov sme tentokrát pripravovali tak, aby sme neprinášali Handlovčanom len kapely, ktoré môžu vidieť neustále na okolí alebo v rámci letných festivalov, ale chceli sme rozšíriť aj ich hudobné obzory a vieme, že mnohí ľudia by na samostatný koncert, ktorý nepoznajú, by neprišli, tak sme sa rozhodli, že im to prinesieme na Deň baníkov, čiže budeme tu mať rôzne žánre. V piatok sa do Handlovej tešia Lenka Piešová, Joe Cocker Revival, country kapela Camelot. Do programu sme zaradili aj tanečnú zložku, bude to významná tanečná skupina Čarovné ostrohy, no a pre tých mladších budeme veľmi radi, keď prídu na popovú kapelku King Shaolin. Sobotnejší hudobný program odštartuje o 11:30 predpoludním Music Centrum z Prievidze. Budeme tu mať Mira Šbírku, Revival, veľmi obľúbeného. Samozrejme príde aj handlovská kapela Rogisbek, nebude chýbať Virvar, Bystrík. Novinkou tohto ročných oslav bude nedelnejší koncert vážnej hudby v kostole svätej Kataríny. Tento rok sa nám podarilo získať na vystúpenie do Handlovej svetoznámeho brazilského baritonistu Michelangela Cavalcanti.
Dantyho, ktorý príde aj so svojou suitou. Bude tu mať veľmi významnú korepetitorku na klavíri z Talianska, ktorá je úplnou špičkou. Vstup na koncert, v ktorom zaznejú svetoznáme operné árie, bude voľný. Kompletný program regionálnych osláv Dňa Baníkov nájdete na webových a facebookových stránkach mesta Handlová a Domu kultúry. Na ihrisku na Lučnej ulici v Prievidzi môžu tamojší obyvatelia aj posilňovať. V tomto období tam zamestnanci správy majetku mesta osadili vonkajšie fitness prvky. Sme veľmi radi, že sa podarilo zrealizovať ďalšia požiadavka obyvateľov volebného výboru číslo 1. Sú tam osadené tri prvky fitness. Je tam taký dvojstroj na posilovanie nôh, potom je tam stroj na posilovanie brucha a je tam tzv. Workoutová kombinácia, kde môžu ľudia posilovať aj ostatné časti tela. Táto investícia stála takmer 3300 eur. Nie je poslednou v oblasti rekreačného športovania obyvateľov. V tomto čase uvažujeme aj o tom, že budeme rozširovať tieto workoutové ihriska a máme požiadavku, ktorá je v riešení vo Veľkej Lehvodke, kde by sme takisto chceli osadiť aj v mestských častiach tieto športoviska tohto typu. Workoutové ihriska, ktoré sú v rôznych častiach mesta, obyvatelia využívajú. Je to pre ľudí veľmi priateľný spôsob trávenia voľného času a mám veľkú radosť teda, že budeme osadzať tie prvky aj v iných častiach mesta. Na tento rok bolo na grantový program Hoď to tam v Handlovskom mestskom rozpočte vyčlenených 1000 eur. Ďalších 500 sa podarilo priložiť z finančných prostriedkov školského úradu. Aj vďaka tomu nebol podporený len projekt, ktorý sa stal víťazom verejného hlasovania Handicamp, ale všetky prihlásené projekty. Handicamp sa podarilo úspešne zrealizovať minulý mesiac. V sobotu 6. augusta sme sa boli pozrieť v základnej škole Školská na realizáciu nápadu sedenia pod vrbou. Do projektu vlastne sme sa zapojili z toho dôvodu, že školský klub detí sa nám rozrastá, čo je pre nás potešujúce. A v tomto koronovom období teda uprednostňujeme pobyt detí vonku. A nakoľko nemohli sa zdržiavať všetci spolu, tak sme sa snažili vymyslieť také zóny pre jednotlivé oddelenia. A keďže ich máme 4, tak potrebujeme 4 priestory. Jeden z nich vznikne pod touto krásnou vrbou. A pocitový chodník bol takou zážitkovou alternatívou, nie len teda pre jedno oddelenie, ale pre všetky deti. A sedenie pod vrbou. Máme tu krásnu vrbu, krásny areál. Určite pozitívne preto. Čakajú nám tu mamičky na deti a chýba nám tu taký ten priestor nielen na beh a športové aktivity, ale aj na to, aby si detičky sadli, porozprávali sa, teda aby boli vonku v prírode. Celý projekt by mal byť hotový do konca septembra. Škola ho realizuje svojpomocne. V tejto brigády sa teda zúčastnili zamestnanci školy, ale aj dobrovoľníci a máme pomoc občianskeho združenia Lepšia Handlová. A čo nás veľmi teší, že sú to aj rodičia a detičie, ktoré tu máme v škole, takže veľmi dobre sa nám s nimi spolupracujeme a ďakujeme im. Z tohto ročného Hoď to tam boli ešte podporené projekt úpravy futbalového ihriska v Novej Lehote a dokončenie bicyklovej dráhy na hornom konci. Popoludnejší program Umelci pod Lipkami sa začal ministerstvom nápadov divadelným predstavením pre deti v podaní divadielka Maťo. Potom sa k slovu dostal folklór. Dneska v podstate sú tu krašličiari, prstiari, pletenie zo slamy, výroba krojov, vyšívanie krojov, paličkovaná čipka. No a samozrejme nosná časť dnešného dňa je uchovávanie tradícií z Turca. Tentokrát sme sa zamerali na Turiec, takže za malú chvíľu vystúpi folklórna spoločnosť Turiec, ktorá odprezentuje strofické tance, kroje zo šatnice tohto zoskupenia a takisto to bude doplnené folklórnym programom, v ktorom budú účinkovať ľudová hudba, gajdy a podobne. Projekt Umelci pod Lipkami podporilo Ministerstvo dopravy a výstavby Slovenskej republiky. Ďalším podujatím tohto víkendu bola výstava Gladiol. V Bojniciach bola už tretíkrát. Bojnice sú úžasné z hľadiska toho a pre nás zaujímavé, lebo tu nás sa tá
klientela mení. Nie je to tá istá vzorka návštevníkov, ale vždy sa to mení vzhľadom na tú situáciu, že Bojnice sú príťažlivé pre širokú verejnosť slovenskú, aj zahraničnú, nielen slovenskú. 12 vystavovateľov zo Slovenska a Čiech prinieslo 876 nádherných gladiol. Výstavu doplňali kvetinové aranžmány, vytvorené členmi Gladiola klubu. Urobiť výstavu živých kvetov jednoduché nie je. Klimatizácia je pre kvety veľmi dôležitá. Chlad, príjemné prostredie, tie kvety ďaleko dlhšie vydržia. Je to už skúsenosť vystavovateľov, že oni už niektorí režú kvety, napríklad ja režem kvety od pondelka do piatku, v piatok to nosíme ako na výstavu. Musí to ísť do chladu, zachladiť do tmy, aby sa to nerozvinulo do toho kvetu. Je to úplne individuálne, ale myslím si, že už tá skúsenosť tých vystavovateľov, ktorí vedia, čo s kvetmi urobiť, aby im to vydržalo do tej výstavy, aby prišli v tie kvety v najlepšej kondícii, lebo to je dôležité, aby kvety prišli v najlepšej kondícii. To znamená, že nech sú tam vyvinuté tie kvety, neboli prekvitnuté, alebo naopak neboli to len vyslovene pukové záležitosti. Musí to zaujať proste toho návštevníka. Peter Lelek z Martina patrí k najúspešnejším šlachtiteľom gladiol. Mám v rodine takú tradíciu. Moja prastará mamička veľmi rada pestovala kvietky. Dlho som nič nevedel o kvetoch a jedného pekného dňa na nejakej výstave som zistil, že mám nejaký pozitívny vzťah a špeciálne ku gladiolám. A to už je vlastne 35 rokov, odkedy sa zaoberám gladiolami. Gladioli samozrejme, že majú obrovské spektrum farieb. A čo sa týka moderných gladiol, tam tá zriasenosť tých kvetov, počet púkov a neviem, aké všelijaké parametre, ktoré bežní ľudia vlastne, keď kupujú gladioli niekde v obchode, tak to je ďaleko od toho, čo my vlastne ako amatérski šlachtitelia vieme vyprodukovať úplne nové odrody proste, ktoré sú krásne, ktoré majú úžasné farby a tí ľudia sú prekvapení, to nikdy nevideli, že vôbec takéto gladioli existujú. O šikovnosti slovenských šlachtiteľov svedčí aj tento fakt. Za nami prišli z Holandska najväčší tí producenti gladiol a požiadali ma, či by som pre nich nešlachtil ako Slovák, pre Holandianov. Čiže ten svet je obrátený na ruby. Už Holandiania nás požiadali. To znamená, že sme asi dobrí v tom. Peter Lelek vyšlachtil približne 200 nových odrôd gladiol a ukázal nám aj, ako sa to robí. Ako vidíte tie čísla, to je matka krát otec. A to je moja osobná značka, túto NB. To znamená, že Pink Panther bola maminka a Charan 2/11 bol otec. Povieme si, že táto vec bude matka. A vyberem si niečo také pekné, čo by asi mohlo byť dobré rodičovstvo. To znamená, že vyberem si pel odtiaľto z tejto zelenej napríklad. Teraz zistím, či opeluje. Ten pel tu funguje. Zoberem ten pel. Idem do tej maminky a teraz tú maminku si musím všimnúť, či má dobre otvorenú bliznu, či je ochotná prijať ten pel. Toto je zavretá blizna a táto blizna je v poriadku. To znamená, že idem sem a ten pel takto prenesiem na tú bliznu. Urobím to dvakrát, zopakujem, aby som mal istotu, že je to opelené. Tu sa vytvorí tobolka, v tej tobolke sú semiačka. Semiačka sa vysadia, to je veľká robota, vysadíte drobné semiačka. Z nich vzniknú hlúzy, ktoré prechádzajú veľkou selekciou. Toto je ruská odroda, s ktorou som krížil a vyrobil som z tejto ruskej odrody, som vyrobil túto odrodu, ktorá má už, o to je vylepšená, že má napríklad tieto citronové očka, že má dobrú trvácnosť kvetov, proste má lepšie parametre, ako mali rodičia. To je ten progres. Pri súťažiach sa hodnotí dĺžka kvetu, počet pukov, pomer rozkvitnutých kvetov k pukom, pevnosť kvetov či ich farebnosť. A hoci napríklad táto gladiolka s menom Hocus Pocus dĺžkové parametre nesplňa, často je víťazom hodnotenia návštevníkov výstavy. Pestovanie gladiol a ich šlachtenie je láska na celý život. Celé leta som vlastne na výstavách, trávim veľa času na záhrade, proste tam treba tomu dať všetko. Ja ich ľutujem, tie chúďata, keď sú 30 stupňové horúčavy, tak ja tam prídem a rozprašujem na ne
takú tú mlu studenej vody, aby som ich vychladil moje zlatíčka, oni sa mi odďačia a potom sú takéto krásne. A krásne naozaj boli. Ak ste to tento rok nestihli, nenechajte si výstavu Gladiol o rok újsť. Ponúka aj jeden zaujímavý benefit. Na jej konci v nedeľu o 15. hodine je predajná burza a vy môžete domov odísť s plnou náručou Gladiol. Handlovský Baník sa v minulých sezónach trápil s nedostatkom hráčov a preto aj výsledky netešili zmenšujúci sa počet fanúšikov. Prvý zápas sezóny 2022-2023 však priniesol nádej. Na súpiske bolo spolu 18 hráčov pripravených nastúpiť. Situácia v klube sa zlepšila, je to o mnoho lepšie. Pribudli vlastne naši bývalí hráči, sa vrátili a tým pádom máme, dá sa povedať, celkom dobrú základňu. Musíme však ešte dlho trénovať, aby sa to ukázalo na ihrisku. Ambiciózni hostia zo sebedražia Handlovčanov v sobotnom zápase prvého kola poriadne vyškolili a už v prvom polčase dvoma gólmi rozhodli o výsledku. Aj v druhej časti mali prevahu hostia, na tretí gól sa však čakalo až do 84. minúty. Hráči MFK mali niekoľko príležitostí, chýbal však dôraz a možno aj trochu šťastia pri hlavičkách Santu. Cieľom MFK v tejto sezóne je záchrana, pohybovať sa v strede tabuľky a hlavne budovať konkurencieschopný tím, ktorý priláka viac divákov. Ťažko sa to hovorí, keď prehráme 3-0, ale nebolo to až také zlé ako výsledok. Takže tá hra nebola až taká zlá. No, mali sme aj my šance, nedali sme gól. Super, bol šťastnejší. Stretnutie druhého kola odohrajú Handlovčania v sobotu 13. augusta o 17. hodine v Kamenci pod Vtáčnikom.